hľadám múzy stále. Mužské nové. Múzy. Mm. A keď sa ti tá múza vyčerpá, tak si nájdeš novú. Presne. Jaké drsné, ale dobre, to sa mi páči, to je také umelecké. No. Takže a muži vedia byť múzy? Vedia. Vedia, vytrapia ťa a potom také pesničky idú z toho. No, veľmi im to ide. Tu sú niektoré pesničky také, no polovica z nich je taká vytrapená z mužov. No. A to je stále z toho istého, alebo každá pesnička ťa inšpiroval iný muž? Myslím, že na to, táto doska, tento album je, stojí na štyroch mužoch. Mm-hmm. Ale samozrejme nie so všetkými, niektoré vzťahy boli iba platonické. Mm-hmm. Ale natoľko aj tá platonika dokázala vytrápiť, aby si z toho urobila skladbu. Ale ono je skôr, až tak možno sa už netrápim, skôr to obraciam na taký interný humor. Viem si predstaviť, že muž, po ktorom je pomenovaná pesnička, a viem aj, kto to je, sa nebaví. Nie, že vraj ma chcel udať, ale potom... potom pochopil, že keďže sa tam nespomína jeho priezvisko, tak predsa nie je jasné, o koho ide. A povedz mi potom, ako sa spoznal snadne z toho popisu. No tak, bohužiaľ, asi možno mu to prišlo ako dobrá reflexia jeho osobnosti a objavil sa tam. Ja by som tak vám teraz povedala, o koho ide. Ale to by bolo nefér, lebo ja sa s ním poznám a ja sa s ním aj zdravím. Ale ono vlastne... A vieš, čo ma na tom najviac štve? Že ty o ňom spievaš, ako všetky baby v Bratislave a šírom okolí, akože sa to povie, prečechral a mňa nič. Vieš, že ty mňa len obišiel. Tak asi si ťa váži. Aha, asi to bolo. Hej, to je presne môj štandardný problém. Ja si strašne vážia, chlapi, to je... Až tak a prehnane. No.